Zdravím vás, takže toto je druhé video ohľadom stránky PaidWords, v ktorom si ukážeme kupovanie reklám, a potom recykler, upgrade a vysvetlíme si BAP skupiny. Takže ak ste nahromadili určitý počet BAP, tak by vám mali začať chodiť platené reklamy, ako mne. Môžete vidieť, že mi prišla pred chvíľkou reklama za 2,50. Takže si ju pozriem. Som už ukazoval v minulom videu. Kliknem na potvrdiť. Ako vidíte, pridali sa mi peniaze. Môžem zavrieť. Ako môžete vidieť, pribudli mi sem. Takže urobil som menší zostrih a zarobil som si ešte také peniaze. A keď si zarobíte váš prvý $1 a 5 centov, môžete si kúpiť reklamu. Možno sa opýtate, že prečo by som si mal kupovať reklamu za moje ťažko zarobené peniaze, ale odpoveď je jednoduchá, že za túto reklamu, keď si ju kúpite, dostanete 3100 BAP bodov, ktoré majú hodnotu $1,55, takže vlastne získate o 50 centov. A k tomu vlastne 50 pozretí vašej stránky, 25 pozretí väčšieho banera a 100 pozretí menšieho banera. Takže tým pádom môžete získať ľudí pod seba aj na iné projekty. Ak by ste nemali nejaké projekty, ktoré by ste mohli reklamovať, tak vám môžem nejaké odporučiť. Takže ako prvá stránka je Tickets. Takže je skoro totožná s PaidWords. Taktiež tu zbierate body, ktoré sa tu volajú Dig Points. A následne dostávate platené reklamy, ktoré sa volajú Dig Value. Takže tu ich môžete vidieť. Ja som na tejto stránke zatiaľ len krátko, takže sú to nič moc sumy. A začnete zarábať, až kým nazbierate 800 Dig Points, čo vám bude trvať pár dní. Ďalšia stránka, ktorú by som vám mal odporučiť, je ClickSense. Takže je to najstaršia klikačka. Takže sa nemusíte báť, že vám nevyplatí váš zárobok. Máte neobmedzený počet ľudí, ktorých môžete mať pod sebou. Ako môžete vidieť, dneska mi prišli takéto reklamy. Sú to také centové, občas chodia aj dvojcentové. Ale ide hlavne o to, že keď si tu nazbierate určitý počet ľudí na týchto klikačkách, tak vám budú zarábať za vás. Ďalšia klikačka je Buxberry. Takže je to nová klikačka. Taktiež vidíte, že tie sumy nie sú nič moc, ale denne sa to dá zarobiť napríklad 10 centov, povedzme. Keď máte pod sebou 10 ľudí, ktorí zarobia dokopy za jeden deň $1, tak vy dostanete denne 50 centov, takže 50% dostávate od vašich ľudí, ktorí sú pod vami. A môžete získať dosť veľa ľudí cez túto reklamu. Takže ukážeme si, ako si ju vytvoriť teraz. Klikneme na vytvoriť kampaň. Teraz tu musíte dať váš referenčný link, ktorý nájdete na vašich stránkach. Ak ste si dajako vybrali z mojich, napríklad ja teraz chcem
zohnať ľudí na Booksberry. Takže kliknem napríklad na banners a vidím tu môj referenčný link, ktorý skopírujem a vložím ho semka. Následne ho musím overiť, či funguje. Musím počkať 30 sekúnd. A takto sa bude zobrazovať ostatným užívateľom PaidWords. Vlastne oni za to budú dostávať peniaze a vy môžete dostať referálov. A k tomu dostanete ešte to zhodnotenie 50%. Takže keď si kúpite reklamu za $10, získate $5. Ďalej si tu môžete vložiť banner. Takže tu si môžete pohľadať napríklad tento. Chcem si ho uložiť. Následne dám upload. Teraz nájdem ten banner. Tu môžete vidieť ukážku. Následne, keď si kúpite kampaň, sa bude zobrazovať tunák a užívateľia PaidWords na ňo môžu kliknúť, stať sa vašimi referálmi. Ďalej, tu máme väčší banner, ale ten Booksberry neposkytuje, takže taký nájdeme na Google. Stačí napísať napríklad money a zadať si rozmery. Som si vybral tento, tak si ho uložím. Následne ho môžem nahrať. Ukážka je tunák. Tento väčší banner sa bude zobrazovať tu. Teraz musíte vyplniť, aký text budú kopírovať, takže napíšem napríklad money, potom good PTC a join now. Vlastne tento text budú musieť odkopírovať ľudia. Následne zvolíte spôsob platby, takže ja si vyberiem to, čo som zarobil cez PaidWords, takže teraz si vyberiem, koľko tých balíčkov vlastne si chcem kúpiť. A teraz sa môžem pozrieť tu na, koľko ma to bude dokopy stať. Takže to bude stať $8.04. Získam tým 24 000 BAP bodov, čo je hlavné. Som 200 pozretí veľkého bannera, 800 pozretí menšieho a 400 pozretí tej stránky, ktorú vlastne reklamujem. Takže ak to mám všetko vyplnené, môžem dať objednať reklamu. Vypísalo mi, že na čo mám zle. Tu mi chýba ešte nejaký text, tak mám všetko money online a tu nesmie byť výkričník. Takže teraz by to už malo ísť. A ako vidíte, peniaze sa mi odpočítali a následne tú moju kampaň môžem vidieť tunák. Keď si kliknem na My Ad Campaigns, tak tu môžem vidieť všetky moje zakúpené kampane. Keď sa na ňu kliknem, tak môžem vidieť, koľko ľudí si zatiaľ
kliklo na môj banner, koľko ľudí si ho už pozrelo a koľko ľudí vlastne si pozrelo tú stránku. Ďalej si môžem pozrieť, či sa mi pridali tie BAB. Takže ako vidím, predtým som mal 224 000 sa mi zdá. Takže sa mi pridali. A teraz vám môžem ukázať, ako si kúpiť reklamu cez PayPal napríklad. Takže postupujeme rovnako. Ak ste si už predtým kúpili nejakú kampaň, tak už nemusíte robiť tie verifikácie, stačí vybrať Reuse, vašu kampaň, ktorú ste už používali predtým. Stačí kliknúť, všetko sa mi nahrá. Ako vidíte, teraz si tu môžete vybrať vašu internetovú peňženku, cez ktorú chcete platiť, takže tu môžete vidieť poplatky. Takže ja si zvolím PayPal, následne koľko si budem chcieť kúpiť, dáme napríklad 43. Tu na dole potom môžem vidieť poplatky a celkovú sumu nákupu, takže má to stáť $48. Dostanem 133 000 bodov. Takže teraz si vlastne môžeme vypočítať, že kúpime si kampaň za vlastne $45, povedzme, bez tých poplatkov. Dostaneme 133 000 bodov. A vieme, že jeden BAB je $0,0005. Takže vlastne si idem vypočítať, koľko dostaneme naspäť. Takže kúpili sme si za $45 a naspäť mi to vyšlo, že dostaneme bonusové body v hodnote $67. Takže vlastne zisk bude tých $21. Vlastne následne, keď dostaneme tie platené reklamy, tak keď si všetky vyklikáme, tak budeme mať zisk $21. Plus sa nám vráti to, čo sme do toho investovali. Dostaneme ešte aj tieto pozretia bannerov a pozretia našej stránky, na ktorú chceme získať ľudí. Následne tu môžete vidieť, že si môžeme pridať napríklad 20 000 pozretí bannera. To si dám, lebo to stojí iba 35 centov. No a ak si môžete pridať ešte pozretie väčšieho bannera, to ale nechcem. Následne, ak si všetko skontrolujeme, všetko sedí, tak môžeme kliknúť na kúpiť túto reklamu. Prehodí nás to do PayPalu, takže zadám heslo. Skontrolujem si. Dám continue. To mi napísalo, že blablabla prijatá. Takže môžem si skontrolovať, či mi pridali. Ako môžete vidieť, mám 381 000 BAB bodov. Takže teraz budem dostávať väčšie reklamy.
predtým som bol v 6. skupine, teraz som v 7. Čo znamená, že teraz budem dostávať hodnotnejšie denné reklamy. Pozrieme sa na tie BAP skupiny. Takže ako môžete vidieť, ak sa chcete dostať do prvej, musíte získať aspoň 1600 BAP. Potom ja som na 7, takže 360 000 a viac. Ale to 720 000. Takže keď si kúpite tú prvú reklamu, tak ste automaticky v prvej skupine, takže budete dostávať väčšie reklamy. No a ak nechcete zarábať ten váš prvý dolár, vám budú chodiť také malé, menej hodnotnejšie reklamy, tak môžete rovno investovať a kúpiť si tú reklamu, napríklad za nejakých $10, povedzme. Takže tým pádom hneď budete v tretej skupine. Následne sa vám to zhodnotí, tá vaša investícia, budete znova reinvestovať a budete získať viac BAP a posúvať sa do vyšších skupín. Tým pádom sa vaše zárobky budú stále viac zhodnocovať o tých 150% a budete stále vyššie. Takže ďalej by som vám chcel ešte skrátke vysvetliť o Recycler Upgrade. Takže o čo tu vlastne ide? Ide o to, že tento upgrade si môžete kúpiť za 5 centov a musíte mať minimálne 2500 BAP, myslím, aby ste si ho kúpili. Takže ja mám aktívny teraz, ako môžete vidieť. Takže kúpil som si za 5 centov a budem dostávať recyklované reklamy, vlastne, ktoré ľudia nestihnú kliknúť alebo ktoré nechcú. Takže musíte si ale dať pozor, že pokiaľ si ho kupujete, idete do toho s tým rizikom, že môžete dostať napríklad 2000 týchto malých reklám za $0,005, ale môžete získať aj jednu $10 reklamu, ak sa to píše, ak ju takto nestihne kliknúť. No, nie je to časovo obmedzené. Ako vidíte, ja som si kúpil za 5 centov a zatiaľ som dostal reklamy v hodnote 83 centov. Takže myslím, že sa to oplatí, keď máte kúpený filter, vlastne ten vám nepustí tie malé reklamy, takže mi chodia len od 5 centov a vyššie. Takže ak máte dosť času, tak si tento upgrade môžete kúpiť, ale musíte počítať s tým, že vám príde napríklad, ako mne prišlo, keď som si ho prvýkrát kúpil, 1000 reklam v strašne malých sumách, čo som nestihal vyklikať, takže mi potom prepadli, takže je to na vás. Dúfam, že vám toto video pomohlo. Registračné linky na tie stránky, ktoré som odporúčal, budete mať v popise. A myslím, že ďalšie video by mohlo byť o týchto upgradoch 1%, potom ešte dačo o ad filtry, takže ďakujem za pozornosť a majte sa.